Zdravím všetkých fanúšikov Dana Dreva. Dneska sme sa rozhodli, že spravíme video, ako dabujeme part 4 a priniesli vám nejaké novinky, pretože posledný mesiac sa toho ohľadom Dana Dreva stalo strašne veľa. Začali sme vyrábať trička, máme stránku, o tom si všetko povieme. Akorát sme sa vrátili pred asi 2 hodinami z cyklotripu po Slovensku a rozhodli sa, že ideme dabovať dneska part 4, tak si ukážeme, ako dabujeme, možno nejakú vetu nadabujeme z toho partu a tak ďalej. Máme to spísané pár krokov, pretože je toho naozaj veľa, takže prepáčte, že to budem čítať z papiera. Takže niekde mi asi skrýli papier. Dano! Ja zoprčiť, čo chceš, čo chceš? Kam ste mi dali ten papier? Ne, prosím ťa, tam to máš hlavný mister, stále to robí bordel. Takže povedzme si niečo o našom cyklotripe, určite vás to veľmi zaujíma. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. Tak a náš cyklotrip vlastne skončil, takže sme sa najebali vo vlaku smerom do Bratislavy s pár ľuďmi, úplne nečakane, a sme teraz teda tu. Takže to bolo k cyklotripu. Povedzme si niečo o stránke. Čo sa týka našej stránky, bola spravená asi pred 2 týždňami, bola spravená úplne narýchlo, tu niekde, alebo tu uvidím, kam dám link na stránku, môžete si potom kliknúť. Tá stránka má momentálne veľmi zlý dizajn, pretože bola spravená veľmi narýchlo a ten dizajn sa určite zlepší. A takisto na tej stránke si môžete zakúpiť trička, originálne trička, môžete tu vidieť jedno tričko, možno ste o tom počuli, možno nie. Je to tam na stránke, ktorá tuto stále možno bliká ten link, uvidím, jak to spravím. Čo ďalej? Trička sú super, fakt, už máme asi 60 objednávok, ale mnoho ľudí o tom nevie, tak preto vás informujem ohľadom toho. Ale asi najdôležitejšia vec, ktorú všetci chcete počuť, je, že kedy bude part 4 hotový. Čo sa týka partu 4... Hej, kde si dal oný hajzle, kde ho máš? Stano teraz sere, Stano si ho zobral. Čo to je za debila? No. Stano, kde máš hajzle? Doser. Takže part 4, mali sme to teraz naozaj strašne veľa, ale už dabujeme, aj dnes dabujeme. Máme nadabovaných asi 15% z partu 4, ja musím ísť ešte do Brna teraz, takže neviem, kedy bude hotový, ale určite bude hotový v júli a určite vám dám ešte na tomto channeli vedieť, spravíme ešte určite jedno video, kde vás budem informovať o parte 4. Takže bude niekedy v júli, dajme tomu možno okolo 20. júla, ale viac vám neviem povedať a budem vás informovať aj na facebookovej stránke Dano Drevo s výkričníkom, aj na našej facebookovej skupine, aj na našej stránke studio.eu. A úplne posledná vec, čo vám poviem a nebudete s tým možno veľmi spokojní, je, že Dano Drevo budeme musieť asi na pol roka stopnúť, pretože idem do Španielska študovať na Erasmus, do Pamplony. A samozrejme nebude možné robiť Dana Dreva, keďže tam budem sám a ostatní dublery budú v Bratislave, ale teda v Brne. A uvidíme, možno určite spravíme part 5 do nejakého septembra alebo takto. A možno, že by došli do Pamplony nadabovať aj part 6, ale to skôr nie. Ale každopádne vás budem informovať, takže dajte aj tuto niekde, zase to možno blíka, potvrďte odber na tento channel, lebo na tomto channeli budeme dávať čisto videá z nášho života, alebo videá, kde budeme informovať fanúšikov o novom parte, ako dabujeme, spravíme video, kde meníme hlasy. Takže tento channel bude len na to, aby nám ho nezrušil Warner Bros. A takisto strašne dôležitá vec, budeme mať úplne nový channel, kde bude part 4, part 5, part 6, pretože ak by sme dali na náš starý channel part 4, tak nám ho hneď vymažú. Takže tuto vám dávam ešte aj link, je to hrozne veľa, ja viem, ale toto je informačné video. Tuto vám dávam ešte aj link alebo tuto vám dám, proste tuto niekde to bliká, link na náš úplne nový channel, kde bude part 4, takže aj tam prosím vás potvrďte odber, pridajte sa do facebookovej skupiny, kúpte si trička, čo len chcete. No, takže poďme sa presunúť k hlavnej časti dnešného dňa a to je dubbing partu 4. Ideme sa pozrieť, ako dabujeme. Momentálne sa nachádzame u mňa doma.
Aj, čo to tu pozeráš, Danko? Pohodička, tuto dabujem. Čo si to tam pozeral? Vieš čo, dabujem. Preklikni. Čiebe. Preklikni. Čo si to tam daboval? Však momentíček, presne, toto zavrieme, tak to je pohodička všetko. No, Danko pozeral asi nejaké videjka. No, Takže, YouTube Stano, video, poď sem, musíme vymyslieť. No, už máme vymyslený vlastne part 4, takú hlavnú líniu. A teraz Dano, ktorý dabuje Kim, ide nadabovať jednu vetu, ktorá tam reálne bude. Takže už tuto ste prví ľudia, ktorí uvidia jednu vetu z partu 4. Počkaj, ja ti to spustím. Vieš, čo máš povedať? Pán učiteľ? Nie. Pán profesor? Pardon. Dobre, 3, 2, 1. Pán profesor? Tak toto, áno, výborne, dáme tam ešte efekt. Toto bol hlas Kim. Tu ešte aj Stano, čiže dneska ešte budeme... Majú krásne trička, ukáž tričko. Takéto trička, je to 100% bavlna, krásne sú, krásne. A ja mám krásne trička. Takže, čo ešte tak na záver by som mohol povedať? Ideme si zaspievať na záver? Nie. U starého mlína veľká hlbočina. Dobre. Takže na záver by som vám chcel teda povedať, že počkajte do nejakého 20. júla alebo okolo 20. júla. Dajte subscribe na tie channely, pridajte sa do stránky na Facebooku, čekujte našu stránku, ktorá bude za chvíľu dizajnovo úplne super. A to je asi tak všetko, čo sme vám teraz chceli povedať. Je to hrozne veľa informácií, ale ak chcete teda poznať viac Dana Dreva, tak dajte subscribe a sledujte to. Začína pršať. Začína pršať. Čauko. Tak to nevypneš. Jak to vypnem? Týmto.